sme teda na reaktorej sále. Ja som ako vedúci a 2 robotníkov som, ktorí, ale boli zaškolení, každý vedel, čo má robiť. Áno, hoď som rozdiel prácu, ale museli vedieť, oni čo zrobia, mali skúšky, mali všetko spravené. No keď sa to stalo vlastne táto udalosť, tak ja som bol vtedy prevážal Žiriavom ten článok, druhý bol kolega pritom, priamo tam navádzal, a tretí bol na závačnom stroji. Tam robil nejaké plynové hospodárstvo. Tam nemusím do detailu hovoriť, čo tam robil, ale bol tam vylezený. No keď toto vystrelilo von, to bola taká strašná rana, že tam Žeriav, však mačka Žeriavu tu vyhodilo z kolají. Áno, a ten palivový článok padol naspäť na podlahu reaktorovej sály, priamo na reaktor. No a také šťastie sme mali my, ani jedného to nezasiahlo, to je niekoľko tonový ten komplet. A veľké to je, ani jedného to nezranilo. Ale ten, čo bol pritom priamo, ten ho toho vyhodilo a teraz neviem, či spadol na hlavu, ale mal pol poranený. Ale dostal sa von, utiekol, ne? Ten, čo mu na tom stroji, robil tam, tak zliezol do bleskovka odtiaľ, ale na nešťastie sa pustil opačným smerom k východu. Áno, tak sa trošku nadýchal, no bol priotravený. No tak ja som tiež vybehol, však tam sa nedá vydržať, ja som kúkal, kde sú, ale už som sa dustil, tak som vyšiel von aj ja, teda, ktoré sa len, ale som vedel, že teraz sme sa dostali von. No ale že tak sme utekali na smyčku, no už všetko bolo evakuované, respektíve bolo vyhlasované opustiť primárnych. Všetci museli dojsť na hygienickú slučku, no a tam sa prezliekli, a mňa tam zadržali, lebo ten bol ranený, ten musel ísť doktorovi, ten bol priotrávený, ten čo bol so mnou tiež musel ísť doktorovi týždňa a ja som pomerne bol celkom tako ešte pri živote, no tak povedali, zostan tu, musíme niečo vyriešiť, no. Tak čo vyriešiť? No zastaviť ten únik toho plynu. To bolo strašidelné, to bolo húko, to sa triaslo všetko, to bolo kopu atmosféry. Tak sme sa dohodli tým, že ja som sa osprchoval, lebo som celý zamorený. Dali mi potom druhé oblečenie, samozrejme, dali mi na to chemický oblek a došli hasiči a dali mi bomby kyslíkové na mňa a masku kyslíkovú, to som v živote na sebe nemal. A ja som nevidel vôbec, či to pracuje, no tak to bolo tiež také riziko, či vôbec na také môže, či to môžem mať ja vôbec na sebe a dýchať kyslíkový prístrel. Tak bolo dohoda, že ešte jeden, aby išiel so mnou, tak do zime 300, aby sa mi niečo nestalo. Že predsa budem prekračovať tam rôzne zamorené. To bol ten Antolík, áno? To bol Antolík, on bol do zime 300, áno, no. Tak šéf sme sa dohodli, že keď tam pôjdem, že aby som najlepšia alternatíva je taká, že aby som zavárací stroj ako zaviedol na ten kanál a utesnil so s tým zaváracím strojom. A to bolo ako varianta A a varianta B, to som sa musel zase povedal, nejako to utesní. To bolo dobre, mi hovorí, nejako to utesní. Tak